Ale ak už má byť písané slovo trestom, tak ja budem trošku osobný a týmto ľuďom, ktorí stále vychvaľujú tento bolševický režim bývalý, aj tak sa teraz správajú vo vzťahu k Rusku, ako ja neviem, Bláha, Harabin, Chmelár, Fico a tak ďalej. Ja by som im nedal žiadne väzenie, ani žiadnu tú náramok na nohu, ale museli by sa naspamäť naučiť Leninové spisy. Jej, to by teda tiež bolo. To by som si teda recitovali. A v ruštine dúfam. Rozmýšľam, či náramok na nohu není nánožok. No, dávam na dvoje. Veľa rozmýšľaš už. No, ono podľa toho, kam ten náramok dáš, podľa toho sa to musí volať. No. Keď dáš na ruku, tak to je... Nechoďme ďalej. No, a keď ho dáš, tak nechoďme ďalej. No. Chcel si povedať na chujok. A je to tu. Ako ješ? Toto je rovnaké prasa ako ja. Myslíš, že budú uvádzať pre reláciu? Táto relácia nie je pre citlivé.